Srdečne vás pozdravujem. Dnes sa budeme zaoberať Markom 16. kapitolou, čiže poslednou kapitolou Evanjelia Marka a budeme tiež preberať alebo čítať prvú kapitolu Evanjelia Lukáša. Takže tri ženy, Mária Magdaléna, Mária Jakobová a Salome sa rozhodli, že pôjdu pomazať telo Ježišovo, ktorý bol v hrobe po ukrižovaní, že ho pomažú olejom, respektíve masťami vzácnymi. Bolo to, ako je písané, v prvý deň týždňa zavčas rána. Ako náhle prichádzajú k hrobu, tak zistia, že kameň, ktorým bol privalený hrob, ktorý mimochodom vyzerá niečo ako taký sploštený valec. Vy, ktorí ste boli niekedy v Jeruzaleme v tzv. Záhrade hrobu, tak ste sa mohli presvedčiť o tom, že ten kameň bol docela veľký. A oni sa teda zamýšľali nad tým, že kto im pomôže alebo kto odvalí ten kameň. Ale ako náhle prišli k hrobu, tak uvideli, že kameň už je odvalený. Popričom mládenec, ktorý tam sedel, a bol to anjel v bielom rúchu, im prezradil, že toho, ktorého hľadáte, niet ho v hrobe, pretože vstal a odišiel. Následne ich nasmeroval, aby šli do Galileje, kam odišiel Ježiš, a aby oznámili učeníkom, že išiel do Galileje, že tam ho stretnú. Ježiš sa najprv, ako text uvádza, zjavil Márii Magdaléne, následne sa potom zjavoval ďalším ľuďom a až nakoniec sa zjavil 11 učeníkom, ktorých troška pokáral za ich neveru, pretože neverili tomu, že bol skriesený. Ježiš im následne odovzdá veľké poslanie, ktoré to je: idte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. Čiže toto platí až do dnešných dní. To sme už pri konci 16. kapitoly Evanjelia Marka, kde je tiež spomínané, že ten, kto uverí a pokrstí, sa bude spasený a ten, kto neuverí, bude odsúdený. Toto sa týka vlastne takej upomienky alebo takej náveste ohľade krstu. Čiže tuto vidíme aj taký postup, ako to má vyzerať. Má to vyzerať tak, že najprv človek musí uveriť a potom sa má pokrstiť. Toto vlastne hovorí v opačnej logike voči tomu, čo sú ľudia, na čo sú väčšina teda ľudí zvyknutých, že krstia vlastne malé deti, ale treba si uvedomiť, že najprv skutočne v človeku má byť vzbudená viera, aby dokázal úplne uchopiť, čo sa bude diať, čo ide spraviť, keď sa ide dať pokrstiť. Maličké dieťa samozrejme nemôže ešte vedieť ani ako sa volá, nie to ešte, aby uverilo a vyznalo Pána Ježiša Krista svojimi ústami. Je napísané, že tí, ktorí uverivších budú sprevádzať isté znamenia. Je dobre si vždy tak pripomenúť tieto znamenia. Tými znameniami má byť to, že budú vyháňať démonov, to je hneď prvé, čo je spomínané. Budú hovoriť novými jazykmi, toto je upomienka vlastne na dar, ktorý dáva Duch Svätý, dar jazykov. Hadov budú brať, aj keby vypili niečo smrtonosné, nič im to neuškodí. Samozrejme, netreba to skúšať. A tiež hovorí o tom, že uverivší budú klásť ruky na nemocných a tí sa budú mať dobre, budú uzdravení. Čiže hovorí to o daroch, alebo respektíve charizmách, alebo znamenia, ktoré sprevádzajú všetkých ľudí, ktorí uverili. To sa týka samozrejme každého veriaceho. Čiže máš pochopiť z toho to, že aj tvoj život má byť sprevádzaný znameniami, pretože Boh sa prejavuje, Božia moc sa prejavuje skrze vieru človeka. Ježiš bol následne vzatý do neba a sadol po pravici Božej a ako je napísané a ukončené evanjelium nádhernou vetou: a oni šli a kázali všade a Pán spoluúčinkoval a potvrdzoval slovo tým, že ho sprevádzali zázraky alebo divy. Prichádzame do Lukáša 1. kapitoly. Lukáš v úvode objasňuje, čo bolo pohnutkou k napísaniu Evanjelia. Spomína, že jedná sa o náležité svedectvo, ktoré adresuje výbornému Teofilovi. Ten Teofil nie je nejaká konkrétna postava, o ktorej by Biblia potom niečo objasňovala. To znamená, môžeme si to vyložiť aj tak, že Teos a Filos, keď spojíme dokopy, tak je to vlastne meno Teofil a znamená to tiež milujúci Boha. To znamená, že v tomto zmysle, v takom symbolickom kontexte to môžeme uchopiť tak, že je to adresované každému, kto miluje Boha. Takže toto evanjelium je veľmi náležité, veľmi, veľmi precízne, pretože Lukáš bol lekár a začína objasnením, respektíve tou situáciou, kedy je počatý Ján Krstiteľ,
ktorý sa narodil rodičom, ktorí už boli starší vekom. Jednalo sa o Zachariáša kňaza a jeho manželku Alžbetu, ktorá bola z rodu Áronovho. Pri službe v chráme anjel odovzdá Zachariášovi jedno posolstvo, že sa mu narodí syn, že napriek tomu, že teda nemohli mať deti, tak prichádza čas, kedy jeho manželka počne a v jej lone povstane plod, alebo skrátka otehotne niekým, kto bude naplnený už od života matky Svätým Duchom, čiže bude to niekto veľký. A v skutočnosti toto sa aj udialo, pretože Zachariáš neuveril slovu, ktorému anjel, jednalo sa o anjela Gabriela odovzdal, tak kvôli jeho nevere ostal nemý, a to musíme vedieť teda, ako text uvádza, až do 8. dňa po narodení Jána, kedy bol obrezaný. Toto tiež hovorí o tom, že Boh uprednostní, ak človek neverí jeho slovu, tak uprednostňuje, aby bol radšej ticho, ako by mal vyznávať nejaké význania, ktoré by, dá sa povedať, spochybňovali slovo, ktoré odozdal Boh človeku. Takže je veľmi dobré práve držať význanie, ktoré súvisí alebo je korešpondujúce s Božím slovom. To je aj z výrazu homológeo, čo znamená vlastne hovoriť to isté, čo hovorí Boh. V 6. mesiaci Alžbetinho tehotenstva bol poslaný anjel, tiež sa jednalo o Gabriela, na iné miesto, tentokrát do galilejského Nazareta, kde prehovoril k jednej veľmi zbožnej žene, ktorou bola Mária, manželka, respektíve snúbenka alebo zasnúbená Jozefovi, aby jej oznámil naplnenie jedného proroctva, ktoré už zaznelo skrze proroka Izaiáša, keď oznámil, že hľa Panna počne a porodí syna a nazve jeho meno, alebo dá mu meno Immanuel, čo znamená Boh je s nami. Čiže oznámi jej narodenie Ježiša, ktorý má byť Mesiášom. Hovorí, že bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho, čiže potvrdzuje vlastne tie proroctvá, ktoré ohľadne neho zaznievali. Pán mu dá trón jeho otca Dávida, bude kráľovať nad domom Jákobovým až na veky. A ona sa na to pýta anjela, ako sa to môže stať, keď ešte nepoznám muža. A on hovorí, Svätý Duch príde na teba a zatvoní ťa moc Najvyššieho. Následne je spomínané, že u Boha nebude nemožným niektoré slovo. Takže musíme vidieť teda ten súvis medzi slovom Božím, ktoré v sebe obsahuje tú obrovskú kreatívnu moc, a tým, že sa vlastne narodil Boh do ľudského tela, a teda takto prišiel Mesiáš na svet z Panny. Mária na to povedala, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Toto je úplne úžasné význanie, ktoré by malo byť úplne prirodzenou súčasťou života každého veriaceho, a aj dnes hovorím, nech sa stane človeku podľa slova Pánovho. Následne Mária navštívi svoju sesternicu Alžbetu. Tá ju pri stretnutí nazýva požehnanou medzi ženami. Potom na to zaznieva modlitba Máriina, ktorá začína Moja duša zvelebuje Pána. Dá sa povedať, že aj v tomto veľmi zložitom období Máriinho života, pretože vieme, že tam prišlo k tomu, že Jozef, keď zistil, že Mária je tehotná, tak ju chcel prepustiť. Nechcel jej spraviť napriek tomu zle, ale chcel ju prepustiť. Potom sa samozrejme anjel zjavil aj Jozefovi, aby ho nejakým spôsobom usmernil v tomto. Ale musíme vedieť, že Mária napriek tomu, že vznikla takáto veľmi komplikovaná, zložitá situácia v jej živote, aj tak odozdala sa Bohu a prehlásila, nech sa deje Božia vôľa. K tomuto by som ešte povedal niekoľko vecí, pretože aj na základe tohoto textu vznikli rôzne dogmy o Márii. My ctíme Máriu ako zbožnú ženu, ktorá skutočne sa podvolila Božej vôli a skrátka vyjadrila alebo ukázala neobyčajnú zbožnosť a neobyčajnú odovzdanosť Božiemu plánu priviesť Mesiáša na svet. Ale napríklad druhý všeobecný koncil v Efeze vyhlásil Máriu za Matku Božiu. Asi nebude úplne náhodou, že to bolo práve v Efeze, kde ľudia uctievali efeskú Dianu,
Čiže tento kult, ktorý tam ľudia vyznávali, za týmto kultom bola jedna duchovná sila. Dá sa povedať, že aj za touto dogmou, ktorá vznikla ako Matka Božia, toto narobilo veľa problémov, pretože musíme vedieť, že napríklad aj druhý žalm hovorí o tom, že ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil, hovorí Boh voči Ježišovi, čiže on je ten, ktorý splodil. Nemôžeme prisúdiť túto číre nejakú úlohu splodenia alebo takého nejakého nadradeného počatia Márii. Mária bola vyvolená žena, cez ktorú ale Boh priviedol na svet Mesiáša. Čiže Mária rozhodne nemôže byť postavená do pozície, ktorá jej neprináleží. Ona sama by si to teda neprijala, tak ako ju teda poznáme aj z textu, ktorý sa modlila trebárs. Ďalšou dogmou je napríklad večná panna, táto dogma pochádza zo Všeobecného koncilu z roku 533. Tá hovorí o tom, že Mária má večné panenstvo, pričom chcem len pripomenúť to, že 6. kapitola Marka napríklad spomína 4 súrodencov Ježišových. Naozaj sa tam používa slovo súrodenci, alebo súrodenec, čiže Adelphos. A toto vlastne hovorí aj o tom, že Mária teda nemôže byť večnou pannou, pokiaľ priviedla na svet ešte ďalšie deti, pretože po splodení alebo po porodení Ježiša potom žila normálnym manželským životom. Ďalšou dogmou potom bola až v roku 1950 napríklad dogma o na nebo vstúpení Márie a tak ďalej. Čiže chcem ti len povedať toľko, že ohľadne Márie vzniklo veľmi veľa nedorozumení a tieto dogmy, ktoré vznikali, sú myšlienkami ľudí, ale nemajú žiadne opodstatnenie a žiadne zakotvenie v Božom slove. Ja povzbudzujem každého čitateľa, aby veľmi precízne a veľmi starostlivo sa zaoberal Božím slovom a neodchádzal nejakými myšlienkami ľudí alebo nejakými ľudskými filozofiami. Čiže potom vidíme ešte v texte, že Alžbeta porodí chlapca, dá mu meno Ján. Zachariáš pri obriezke na 8. deň potvrdí, že sa bude volať Ján. Porušiac tak rodinnú tradíciu, pretože nikto z ich rodiny sa tak nevolal, ale súhlasí aj na základe toho, čo mu zjavil teda anjel, že sa bude volať Ján. Vtedy vlastne sa znova otvorí jeho reč. Zachariáš následne naplnený Svätým Duchom prorokuje a pripomína zasľúbenia o spasení Izraela, o Jánovi. Podľa proroctiev prehlasuje, že to je ten, ktorý pôjde pred tvárou Pánovou a bude urovnávať cestu Pánovi. A toto je vlastne koniec aj 1. kapitoly Lukáša. Uvidíme sa zajtra. Majte sa dobre. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.